Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii si budem čítať príbeh, ale najskôr diamanty. A príbeh bude mať meno Model. The Model. Eddie walks into Oscar's classroom. Eddie vchádza do Oscarovej triedy. Hi, can I come in? Ahoj, môžem vojsť? I need to teach my art class now. Potrebujem teraz učiť svoju hodinu výtvarnej. But I'm bored. Ale ja sa nudím. Prečo je Eddie v Oscarovej triede? Nudí sa. Do you need to teach a class now too? Potrebuješ tiež učiť triedu? No. Can I help with anything? Nie, môžem pomôcť s niečím. Why? Prečo? You're my best friend. Si môj najlepší kamarát. Prečo chce Eddie Oscarovi pomôcť? Oscar je jeho najlepší kamarát. I am? Ja som. Yes, you can help me. Áno, môžeš mi pomôcť. Okay, friend. Okay, kamarát. Can you sit on this chair? Môžeš si sadnúť na túto stoličku? Yes. Áno. Eddie sits on the chair and looks at Oscar. Eddie sedí na stoličke a pozerá na Oscara. And can you be quiet? A môžeš byť ticho? Ticho. Why? Prečo? My art class starts in 1 minute. I need a model. Moja výtvarná začína za chvíľu, za minútu a potrebujem model. Porozumeli ste príbehu? Oscar chce, aby bol Eddie modelom na jeho výtvarnej výchove. Models are quiet. Modely sú potichu. Oh, I'm bored. Nudím sa. Ticho. Prečo sa Edo stále nudí? Oscar chce, aby sa posadil a bol potichu.